tomto videu vám chcem ukázať, ako sa dá jednoducho uviazať kravata. Nie je to nič zložité. Miško, nepriškrca. Rozviažeme kravatu. Dáme ju pekne dole. Vidíte, ani rozviazať ju poriadne nevieme. Je to ešte zaviazať. Však koľkokrát sa ľudia trápia nad zviazaním kravaty, ale my si to ukážeme, ako to ide jednoducho. Pozrite, len sledujte videjko. Dám si jednoducho ruku. Počkajte. Stavím to trošku. Dám si ruku. Dám si kravatu. Tú kravatu si položím na vnútornú časť ruky pozdĺžne. Takto si ju položím. Dívajte, to je koniec. Áno, koniec. Takto pozdĺžne. Tu si zachytím tú určitú časť kravaty. Zoberiem si jeden koniec. Pretočím si ho okolo ruky prvýkrát. Okolo ruky druhýkrát. Okolo ruky tretíkrát. A čo zrobím? Vojdem popod ten prvý ovrázek. Tú druhú mašličku potiahnem a tu už len ťahám a všetko vyťahujem von preč. Všetko preč vyťahujem. Pozrite sa. Pozrite, vidíte? Tuto si to trošku upravíme. Kravatka uviazaná. Počkajte, vyskúšame, či to je všetko v poriadku, tak ako to má byť. Áno, myškou utiahneme na krk. Utiahneme. Počkaj. Nech si fešak, keď pôjdeš niekde na oslavu, na svadbu. Takto. A môžeme ešte potiahnuť. Tak. No, a Miško má uviazanú kravatu. Úplne jednoducho. Netreba nič dávať na krk. Netreba videá zložité pozerať. Stačí okolo ruky omotať. 3-krát povyťahnuť. Dať na krk a dovidopo. Minútková záležitosť.